Či ste v kancelárii, Alebo ste na cestách a máte len tak náhodou pri sebe tablet, alebo ste na streche. potrebujete vyrobiť lištu, máme pre vás tako riešenie. Sami si ju vymyslíte, nakreslíte a už ho pošlete. A Bartek sa o všetko postará. Tak poď kúkaj, keď to je ľahké. Tu nás kliknite na náš konfigurátor na našej stránke a vyberete si materiál. Mne sa páči napríklad tento tu hliník. Vyberete si farbu napríklad čiernu a idete pokračovať. Teraz si už vlastne vytvoríte iba takto si to viete aj posúvať. Ja si vytvorím napríklad takúto lištu, sa mi páči. Máte tu na 3D model, ako to bude vyzerať. Máte počet kusov, dĺžku. Viete si to zmeniť rovno už aj tu na, keby sa vám nepáčila farba. Ale ak neviete s týmto robiť ako ja a vyzerá to takto, tak máte vybrať šablónu a tu nás môžete vybrať zo šablón, ktoré už boli hotové. A už si zmeníte iba dĺžku, stupne a máte hotovo. Tu na už dáte iba pridať do košíka a hotovo.